Vítajte. V dnešnom videu si povieme niečo o Beckovskom hrade a tiež povesť o zelenej vode. Na ľavej strane Váhu, nedaleko Nového mesta v obci Beckov, stojí zrúcanina hradu Beckov. Ruiny horného a dolného hradu sú pozostatkom súboru palácov, hospodárskych budov, ochranných stavieb a opevnenia. V dolnom nádvorí sa nachádza neukončená delová bašta a horné nádvorie je obklopené zvyškami palácov a vstupnou bránou do kaplnky. Prvá zachovalá zmienka o hrade pochádza z 12. storočia. Na začiatku 14. storočia ho obsadili vojská Matúša Čáka a po jeho smrti v roku 1321 sa hrad dostal do rúk kráľa Karla Rauberta. Neskôr v roku 1388 ho dostal do daru Stibor zo Stiboríc, barón, ktorý strohú vojskú pevnosť prestával na rytierský hrad so zdokonalenou obrannou sústavou. V nasledujúcich rokoch hrad vystriedal ešte niekoľko majiteľov, no v roku 1729 ho zachvátil veľký požiar. A jeho obnova by stála veľký majetok. Preto ho majiteľia radšej opustili a presťahovali sa do okolitých kaštieľov. Jeho obnova začala až v roku 1970, a od roku 2002 bola časť hradu uzavretá pre konzervačné práce. Dnes už je hrad otvorený verejnosti, aj keď ešte nie je zrekonštruovaná zadná časť hradu. Popri krásnych výhľadoch z hradu si nenechajte uísť aj pohľad na hrad zo zadnej strany, je nutný výstup na mierny vrch, ktorý je vlastne pokračovaním hradného vrchu. Popri prístupovej ceste na hrad sa nachádza židovský cintorín s vyše 100 náhrobnými kameňmi. Najstaršie náhrobné kamene pochádzajú z rokov 1739 až 1749. Väčšina náhrobných kameňov pochádza z polovice 19. storočia. Nápisy v hebrejčine prevažujú nad tými v nemčine. Od roku 1991 je cintorín vedený v zozname slovenských kultúrnych pamiatok. A teraz si povieme skrátenú verziu povesti o zelenej vode z knihy Tajomný kočiš, povesti a príbehy z Považia. Bolo to dávno, keď pánovi Beckovského hradu patrili okolité jazera, rieka Váh, polia, lúky a i ľudia. Jeho najväčšou záľubou boli polovačky. Pán Beckovského hradu raz na polovačke zočil krásnu dievčinu a prikázal jej, aby na druhý deň prišla na hrad. No dievčina už bola zalúbená do iného, ktorý bol ďaleko vo vojne. Vybrala sa teda do močarisk, kde sa ukrývala, živila korienkami, lesnými plodmi a rybami. Pán hradu pátral po krásnej Kataríne, no márne. Až raz zablúdil k močariskám, kde zbadal žiaru v mieste, kde Katarína vychádzala z kúpela. Rozbehol sa za ňou ako zmyslov zbavený a s nožom pod hrdlom si ju chcel odviesť so sebou. Ale ona sa bránila a pri zápasení sa pán pošmykol a prebodol jej srdce. Nik nevie ako, no ľudia sa to dozvedeli a otec Kataríny Beckovského pána preklial. Odvtedy sa túlal krajom a ľudia pred ním zatvárali brány. Rok a deň po nešťastnej udalosti, keď pán šiel znovu loviť do močarisk, nikto z jeho družiny sa neodvážil ísť s ním. Sám bol v šere medzi bubľajúcim bahnom, lákaný vidinou úlovku, ďalej a ďalej do močarisk. Kôň sa pošmykol z chodníka a rytier sa začal prepadávať do bahna. Iba pár volaviek videlo jeho smutný koniec. Len jeho polovnický klobúk vietor odniesol na hladinu jazera a kde ho vietor preháňal, dostávalo tmavú zelenú farbu. Odvtedy ho ľudia nazývali zelená voda. Tak to by bolo všetko z dnešného videa. Ak sa vám video páčilo, budem rád za zdieľanie. Nezabudnite si pozrieť moje ďalšie videá. A ak chcete odoberať kanál a podporiť ma, tak kliknite na to zelené tečko.